My sme doma z Madeiry a nemohli sme si odpustiť priniesť na ochutnávku tieto ovocia, ktoré sú také typické pre Madeiru. Ako môžete vidieť, máme tu niečo, čo sa rozpadáva, ale niečo, čo sme predtým nevideli, nepoznali. Miško, máš možnosť vybrať prvé ovocie. Dobre, začneme, podľa mňa toto dáme na koniec a začneme od najmenších k najväčším. Dobre. Tak začneme týmito vecami. A toto sa volá ako? Toto bol banán marakuja a toto bola slivka marakuja, alebo čo? Dobre. Ten človek na tom trhu vlastne všetko nazval, že marakuja a dal preto nejakú predponu. Áno, máme tu vlastne na stole tým pádom 5 marakuj. Ale ešte som chcel dodať, že ak niekto poznáte tieto ovocie, tak nám kľudne napíšte že do komentáru, že čo to je, lebo nepoznáme úplne všetky slovenské preklady, ale niektoré sme si pozreli. Akože navonok to vonie ako... To nie je náhodou nejaká tá paradajka? Mm-hmm. Oni tam mali akože dosť mixované ovoci marakuja, s paradajkami. Marakuja, tomato. Ale zase z vrchu to je jak nejaká proste broskynia alebo marhula. Tam vydlabneme ležičku? Áno. Bože, my sme sa tak tešili na nový byt, pretože nemusíme odchádzať. Ja som si chcela strhnúť. A už to môžem jesť aj. Na zdravie. Je to tak kyslé. Mne to chutí ako kiwi. Ale s paradajkou. Je tam ten šmrn z paradajky a je tam aj to kiwi. To by som si asi nevybral úplne. Prečo sme to kúpili? Ochutnajte, ale... Táto nie. Začali sme tak veľmi dobre. Ideme... Toto bolo z marakuja banán. Že? Áno. Toto. Áno. Okej. Okay. Vonia to ako marakuja. S mekáčom. Mekáč tašku cítim. Je tam taká... Že? Nejaký ten chili sos, alebo taká nejaká zaujímavá vec. Fuj. To je také zvláštne. Fuj. Fakt tak nejaký sos McDonald's to chutí. Ale vôbec nechutí jak banán, akože neviem prečo tomuto bol pridružený názov banán. Mňa, že podľa toho ako to vyzerá. Ale toto mi nechutí. Začali sme z veľmi zlej strany. Áno. Takže tie najmenšie sú najhoršie zatiaľ. Poďme na druhú marakuju, alebo ideme na toto. Takto vyzerá marakuja pomaranč. Že vraj to má chutiť ako pomaranč, tak poďme rovno na to. Akože nevedel to Google úplne odhaliť, čo to bolo, ale mal to iné názvy. Niektoré tieto veci sa volali, že mučenka po slovensky. Mučenka. Marakuja je vlastne passion fruit. Nie? Už si ochutnal? Mne to nejde nabrať. Je to také slizovité. Počkaj, to, ale podľa mňa to sa má dať na celú šupu. No, toto je taká jednohúbka. Čiže to si to celé? No, to podľa mňa máš bude taký pipiač. Toto chutí tá, ako si tú marakuju predstavuješ. Je to veľmi dobré, ale vadia mi tam tie kôstky. Ty si vyplúvaš. Počkej, ja si ich nasadím. Vybral si toto. Áno, to je podľa veľkosti ďalšie. To bude marakuja citrón. Nie. Marakuja citrón je toto. Pamätám si, že toto by malo byť oranžové vo vnútri. Mhm. A je to oranžové vo vnútri. A vyzerá to ako paradajka. Ideme na to? Poďme na to. Ale akože, není to dobré. Chutí to ako paradajka. No, s trochou šmrcnutého melóna. Ale aj to nasadím. A všetko sme zatiaľ zhodnotili, že je zlé. Toto bolo dobré. To mi... To si pamätám. To je áno. Aj hen to sme vlastne štým. Toto. Podľa mňa začíname že od najhoršieho, čím dúfam, že ľudí neodradíme. Toto je dragon fruit. Pitahaya, alebo Hylocereus megalanthus. Je to takéto. A že vraj, keď jete niečo takéto, by ste si to mali pokvapkať citrónom, že ono to potom chutí nejak inak. Veľmi zaujímavú štruktúru to má. Vidno tam také ako keby vlasce. Celkom mi to pripomína štruktúru aloe vera. No, toto je fajn. Mhm. Fajn, že to nechutí ako paradajka. Ale ani neviem povedať, akože čo to je. Taká neutrálna chuť. Odkroj si, od šupky. Tam je to sladšie. A chutí mi to tak originálne, že jednoducho, tak ako jablko chutí ako jablko, toto chutí ako pitahaya. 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 Mám ešte na jazyku chemia. Mhm, dosť. Stále nám posledné 4 najväčšie záležitosti. Mhm. Marakuja citrón, malo by to byť kyslé. Ono to bolo také žlté jak z obrázku, bola krajšie, ale teraz už sa to tak svrklo. Čo to je vlastne jak henta oranžová? Mňam, dobre to vonia.
Takže pomiešané. Môžeme ísť na to. 3, 2, 1. No, tak toto je marakuja citrón určite. Je to fajnové kyslé. Ty kokos, dobre, mám... Krúť mi sánku. Je to ale veľmi dobré. Je to dobré, ale zákerne kyslé. Takže kto má rád kyslé, zákerná určite vyskúšajte marakuja citrón. No, tento melón sa podľa Google volá, že melón pepino. Slovenský preklad, neskutočne krásny. A tam sa to ako volalo na tom trhu? Melón. Pera, melón marakuja? Pera para melona, alebo niečo také. Zrezala. OK, vo vnútri... vo vnútri to vyzerá jemne ako melón. Ale vonia to ako melón. Ja by som to inak nazval, ale... Žltý melón. Vonia mi to ako melón s uhorkou. Proste úplne, že dyňa, lebo vlastne melón je zelenina. A to je dyňa a dyňa a zároveň... Nie, vonia mi to ako tekvica. Mhm, je to také tekvicové. No, toto je taký žltý melón, ale taký trošku iný. Tekvica. No, ja to cítim, že to je žltý melón, len je taký iný, na aký sme to zvyknutí. Vôbec nie je až tak sladký. Predposledné ovocie, najlepšie ovocie zo všetkých ovocí, ktoré mi najviac chutilo. Volá sa to anona. Trojlupienková. Teda máme na ukážku, tak toto vyzerá čerstvejšie. Tak toto vyzerá už dozretejšie. A okrem toho klasického názvu, ktorý sme si vygooglili, tak... Bolo to napísané na Wikipedii, že niektoré to volajú ako krémové jablko. Malo by to byť čisto biele, tak sme to jedli my. Ale keďže sme to prevážali, plus ešte to bolo možno dozreté na tom trhu, plus je to už čierne, tak je to už také všelijaké. Malo by to byť krémové, toto je ale možno nedozreté ešte. To je nedozreté a toto už chutí práve že také... Akože ty napríklad hovoríš, že to chutí, ale mne napríklad toto vôbec nechutí. Na tejto strane je to mäkké, na tej strane je to tvrdé. Každopádne, nenoste to ovocie domov, nech sa v tom nevyznáme, asi je to najlepšie proste od tých domácich si to zobrať. Ten typek, čo nám dal, že to chutná aj tebe, je to super, tak to bolo akože dobré. Je to maslová štruktúra, niečo ako mango, chutí to ako mango, ale plus niečo ešte navyše k tomu. Má to takú unikátnu chuť, niečo medzi jablkom a mangom. No, ideme na tú poslednú, najväčšiu a najzaujímavejšiu záležitosť. Ideme na to. Na toto už nôž a dosku nepotrebujeme, pretože... Pretože tu máme plod monstery, normálne monstera, ktorú máte doma, alebo sa vám páči. Monstera, ktorá je jedovatá pre zvieratá, možno aj pre ľudí. Lomicky. Má takéto plody, rastie to takýmto spôsobom. Pripomína mi to kukuricu, pretože ono, vám ukážem, ako sa to z toho vyberá. Volá sa to ináč ananas banán. Tak to volali oni, že ananas banána. Ananas banána. A... Vyberá sa to takým spôsobom, že vlastne vydáte túto zelenú vec z toho dole, alebo si to proste len vytiahnete a máte ako keby trojuholník ananásu v ruke a vyťahuje sa to ako kukurica. Veľmi ľahko. A tu hore to je vlastne najviac prezreté a ide vlastne z ruku. Ňam. Už to ochutnala? Mhm. Troška mi z toho trpnú ústa. On to takto dal dole z toho. A iba potom hento ješ? Áno. Mhm. Ja nemám také nechty, jak ty, že by som vyťahoval z toho. Proste úplne, že ananás. Ananás z kiwi, skrížený. No, zaujímavé. Človek by nepovedal, že toto plodí hentom tá vec s tými listami. Toto je za mňa najväčší must have, ktorý musíte ochutnať, ak niekam pôjdete do takejto krajiny. Neviem, kde všade to rastie, ale predpokladám, že Madeira je jedna z mnohých krajín teplých, kde sa to dá vypestovať. Ako teda hodnotíš túto ochutnávku, Miško? Že veľa vecí nám z toho nechutilo. Nebojte sa toho, možno práve, že vám také veci budú chutiť. Možno napríklad to kyslé, čo Patricia z toho umiera, tak niekomu to proste chutí. Určite sa najdú ľudia, ktorí milujú extra kyslé, ale zase odtiaľ potiaľ, lebo aj štiplavé máš rada, ale keď si dáš neviem koľko tých z toho štiplavého, tak... Takže už je nepríjemné. Čiže si dala ale jednu lyžičku a už si... A bolo to nepríjemné. Za mňa to bolo nepríjemné. Nechutili nám viac menej tie paradajkové záležitosti, lebo mám pocit, že na tej Madeire pestujú fakt to ovoci s tou zeleninou, ako keby tie čerešne, ktoré chutili úplne ako kapia a nečakala som chuť kapie. Ponaučenie asi je, že oveľa lepšie je to čerstvé a tam ako to brať so sebou. My sme to chceli kvôli videu, ale akože asi radšej si to dajú. Užite tam, keď tam pôjdete a...
My sme teda už na konci, dúfam, že vám toto video pomohlo, ak budete náhodou cestovať na Madeiru alebo do iných krajín. Vlastne Madeira je časť Portugalska, len troška niekde inde. Ak to náhodou uvidíte, určite vyskúšajte, pokiaľ ste to mali, dajte mi vedieť, či ste také niečo jedli. Ešte vás čaká jedno video z Madeiry, ako sme sa tam dostali, za koľko nám vyšlo ubytovanie, proste všetky také informácie, ktoré by vám mohli pomôcť pri cestovaní. Tak teda, ďakujeme veľmi pekne za pozretie, ak sa vám video páčilo, môžete nám dať like a napíšte nám do komentára kľudne, že aké najdivnejšie ovocie ste jedli vy. Takže vidíme sa pri ďalšom videu, neviem kedy bude, raz možno bude. A majte sa zatiaľ pekne. Ahojte!